Ahojte, zdravia vás Lazane Brunovské. Ajuša? Janča. Keďže je jesenný čas zberu zemiakov, my sme si dneska pre vás pripravili to sľubované prekvapenie. Zemiakové lokše. Je to tradičné jedlo aj u nás na Kopaniciach. Je veľmi jednoduché, potrebujete len Múku, zemiaky a sol. No a k lokšiam sa nám najviac hodí hus.
Zvolili sme si pahrebu. Tá nám tu horí už dlhšie, aby bola teda silná. Budeme už len potroške prikladať. Máme fantastickú improvizovanú platňu. Lokše môžeme robiť aj vo vnútri, ale my sme zvolili v dnešný krásny deň, takmer slnečný, že ich budeme robiť takto na ohni. Nejaké to drevečko pihnem pod to, nech si nemyslia, že mám samovár. Takto občas vypuchujú, ale my do nich ťupneme. Púchory. Upraceme ich. Dôležité je mať dostatočný počet spolupracovníkov. Akurát takých záškodníkov, čo vám vyjedajú väčšine, treba pohnať odtiaľto varechami. Ľahko zarobená lokša, to sa mi nepáči. Sa dajú ukradnúť, je to dobrý spôsob. A ja som sa s tebou delila. Ty chod kontrolovať. Lokše omastíme husacou masťou, aby sa nám lepšie šmýkali dole krkom. Mama, cinká ti husa. Letím! Husu vypneme a skontrolujeme zákonný stav. Štrúdle sme už vybrali. Gazdinky väčšinou vedia, ale my trúby sme občas trúby, takže zásadne otvárame od seba. Odobereme si túto krásnu husaciu masť a ňou budeme mastiť tie lokše, ktoré tam pečeme. No počúvaj, toto sa máme naučiť. Kujková, na čo sa kolo toho plota obšmrdáte? Však vejdite dál, chcete-li. Sme doma? Stará kývla na mladú, otvorila bránku a prvá kráčala hore briežkom k chalupe. Dobré dopolednie vám, ale kdož ho vie, nejdeme-li zavadzať, keď je predpolednom a vy blízo s obedom budete ponáhľať. Lachu, jaké strachy má? Nuž veru, kebych mala napilno, nebola bych vás volala. Sádžem chlieb, posadíte sa pekne vedľa mňa a poviete, prečo ste prišli. A ščilše, pojďte friško núter, lebo pec už bude hotová a chlieb je též akurát nakysnutý. To čo čítaš? Ja však Zuzka z Guriška. Byčianka z doliny. Som nejaká nevzdelaná, alebo čo? Posledná lokša sa nám dopeká a my sme radi, že sme mohli takto využiť ešte pekný jesenný deň. Dúfame, že sme vás inšpirovali a že si sami tiež urobíte lokše, možno na ohni, možno na tej peci vo vnútri. Ďakujem. Priatelia, dobrú chuť. Dobrú chuť. Červené, od štyglica. Na zdravie. Na zdravie.